Počkaj, teraz ti poviem. Ale Adam mi povedal potom, že on sám seba nechápe, prečo ho neujebal on. Chápeš? Adam ma to zadal vždycky. Však to ti Adam, chcem ti povedať. Nebyli ho. Adam, prestaň sa dívaš ako bijú. Tam sa dívaš ako bijú? Prestaň do piči. Tam sa dívaš ako bijú? Toto sa robí medzi chlapcami, ty kokot? Prestaň do piči. Bijem ťa ak decko, fackami. Ale prestaň do piči. Čo? Toto sa robí medzi chlapcami do piči? To sa nech... Kurva. Čo? Toto sa robí medzi chlapcami? Toto má... Čo znamená do piči? Ja si vás mám niekedy zastať do piči, za toto ako ste? Za toto ako ste si vás mám niekedy zastať? Prestaň kúkať, nechcel som on do piči. Henky, vypočuj ma to chvíľku. Prečo sa to chvíľku Bijem ťa ak decko, fackami. Ale Henky, Bijem ťa ak babetko, fackami, vidíš to? Henky, ale proste do piči, nedáte ma, Adamo sa rozpráva. A sa ja si bol riadne porozprávať? Nie. Čo? To sa robí medzi chlapcami? Čo? Nerobí sa to. Áno, a som z toho vedomý. A svoj čo to nespraví. Neviem ani prečo takto sa nedostal. Neviem prečo. Sám sa... Ja si vás mám zastávať. Nie, Henky, dostal som za vyučenou. Dostal som. Dobre, chápem to. Aj Adam mi povedal. A svoj to nespraví, kurva, ma to jebe. Nie, Henky. Ale prestaň, ale viem, do piči, Henky, ako to nemá, ako to mám povedať. Že som tak dostal ako Adam. Au! Prestaň, Henky, do piči. Ako tebe ideme do piči? Henky! Ideme ti? Nas